zázraky robiť nedajú. A je tu pesná výmena, poďme sa na to pozrieť. Súboj, ktorý dvíha fanúšikov, určite zosedadiel. Mudrák si to tam rozdáva na peste a poriadne tvrdé rany spoločne s Lalíkom. Bolo okamžite vidno, že idú po sebe a domáci hokejista vyhráva na body tento fight. Tak aj pekná boxerská vložka. A páčilo sa mi aj to, ako obidvaja okamžite vedeli, o čo pôjde, okamžite odhodili rukavice, pustili sa do seba. Pekná, férová bitka. Tu sa pozeráme na jej víťaza, je ním domáci hokejista, tak ako domáci vyhrajú tento duel, tak aj Dávid Mudrák bol aktívny, hoci samozrejme, aj jeho súper Lukáš Lalík rozdal zo pár úderov, tak napokon aj zaujímavý a atraktívny fight sme videli v tomto stretnutí. To všetko, 4 minúty a 1 sekundu pred koncom zápasu, v ktorom Zvolen vyhráva nad Prešovom 7-0. A tu si to ešte raz pozrime, obidva sa zrazili a tam bolo hneď vidno, išli preč hokejky a o sekundu na to aj rukavice, hoci tu ešte to kamera nezachytila, aj rozhodcovia presne vedeli, tam všimte si to gesto, Šimona Sinéka ukazuje ostatní odstúpiť, nechajte to na nich a pozrite sa, Mudrák jedna presná, druhá zliekol dres svojmu súperovi, čo je samozrejme vždy základ pre to, aby jeden z hráčov uspel v bitke. No tu už to skôr pripomína iba takú junácku pasovačku, napokon aj skončila celá táto šarvátka po tom, čo